Ty brdo. Dobre. Dobre. Andrej Dudáš je umelecký výrobca stolov. Darček, darček. Stačí ukážka. Ja by som chcel stolovú horu. Čo znamená umelecký stôl? No, sú to stoly, ktoré sú originálne a jedinečné svojou výrobou. Čím? V čom je tá originalita a jedinečnosť? No, nedá sa zopakovať druhý kúsok taký istý. Aha. Záleží samozrejme od materiálu, aký použijeme. Aké aj drevo je špecifické? Drevo je špecifické. A vy to nekombinujete so sklom náhodou? Kombinujem to so živicou. Epoxidem. So živicou? Ano. Aha, ja už asi tuším, čo nám je. Čo by ukázať. Mohlo prísť. A my to, ak sa teda podarí, aj prinesieme, aby sme aj videli, o čom sa budeme rozprávať. Čo je na tom stole špecifickejšie pre vás? Tá živica alebo kresba toho dreva? No, oboje. Čo viac ohúri? Tak asi aj tá živica. Samozrejme záleží, ja ako je to prepojené. Nakoľko každé drevo má svoju kresbu. Drahý, je ňou výnimočná, ale živica takže môže byť v rôznych farbách. Základom je transparent a klient si vyberie farbu, zároveň aj drevo. Na základe toho už spracujem hotový produkt. Predpokladám teda, že keďže používate špecifické drevo, tak je to staré drevo asi, ktoré má trhliny a živicou sa opravuje, alebo vy tam vytvárate ten priestor na živicu? Tak živicou to vyplňam. Snažím sa nájsť hlavne drevo, ktoré má buď svoje hrče alebo praskliny. Záleží samozrejme aj od klienta, čo si praje viac. Či to má byť čisté drevo, alebo čím je tam viacej tých prasklin, tým je to vzácnejšie, ale každý má svoj vlastný výber. Zároveň, aby to zladilo s interiérom, to je dosť dôležité. Za 4000 ti ho pustím. Poďte, chlapi. 4 ja to odnesiem. Koľko stál? Koľko stál ten stolík? Ale pekne, fakty, pokos. Ja sklopím zračky, chlapi. Ja tu mám veľké auto. Nie, ja tu mám. Ja tu mám väčšie auto. Nie, už nie, ja to odnesiem. Máte ešte nejaký auto? Máte ešte nejaký na dielni? Mám. Dobre, aby ste mali čo ukazovať, lebo chlapci sa zamilovali do toho, evidentne. Viete robiť aj iné dlhšie tvary, aj všetko. Aj rôzne veľkosti. Nepochybujem o tom. A ľudia to chcú. Chcú. Ako krásne horí. Andrej Dudáš vyrába také stolíky, aké máte už aj vy. Ďakujeme. Umelecké. Ďakujeme, Andrej. Ďakujem pekne.